14. júna sa v priestoroch Domova dôchodcov a Domova sociálnych služieb v Holíči uskutočnil už 11. ročník podujatia nazvaného Kvetinový deň. Úvodnou piesňou sprevádzanou hrou na hudobné nástroje pozdravili účastníkov klienti hostiteľského domova. Na tradičné podujatie zavítali ako hostia zástupcovia Trnavského samosprávneho kraja pod vedením riaditeľky odboru sociálnej pomoci Blaženy Flamíkovej. Pozvanie prijal aj vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč František Janeček. Tohtoročná súťaž v aranžovaní kvetín sa tešila mimoriadnej účasti. Okrem troch družstiev domáceho domova prišli svoje tvorivé nadanie predviesť aj kolektívy z domovou dôchodcov či sociálnych zariadení z Osenice, Gbiel, Unína, Mokrého hája, Borského Mikuláša a poprvýkrát družstvo Holíckého klubu seniorov. Úlohou súťažiacich bolo zhotoviť aranžmán podľa fotografickej predlohy, ktorú si v úvode vyžrebovali. Porota i tentoraz odmenila snahu i samotný výsledok tvorivého úsilia všetkých zúčastnených kolektívov ocenením. Každé družstvo si tiež odnieslo vlastný aranžmán, aby tak potešili aj ostatných obyvateľov vo svojom zariadení.